prekvapenie. Spievať teraz. Dobre. Šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milá Katka. Veľa šťastia, zdravia. Ešte mu slúžim druhú variantu, rozšak. Áno, samozrejme. Happy birthday! Alebo ako? Tak je tí, ktorí poďakujú. Ktorí poďakujú. Že si tu s nimi tých 28 rokov bol. 29. Presne to. A proste to najlepšie. Pre teba také špeciálne dárky. Wow. Tak my sme stadiali, tak ďakujem pekne. My sme domy, hej? Handmaidka. Dieťa čo detičko vie. Ona je príjme. Dieta. Dieťa. Wow, to je fakt pekne, ďakujem pekne. Nech sa ti páči. Ďakujem. Nech sa ti to na to. Nech sa ti páči. To by si mal vo vlaku čo papínkať a aby ľudia od toho mali čo papínkať. Aby ľudia od toho ma slínkať. Tak vám veľmi pekne ďakujem, fakt. To je dobré, to je skvelé. Si vyčap. Áno. Dobre, tak vás teda pozývam na vínko, keď ho niekto vie otvoriť. Ty to pripoď. Ja ho viem. Hej? Zuba mi nestane. Keď trošku to tak oslavíme, dáme menšiu poradu. Fernet. Ďalej. Poradu? Dobre. Poradu? Poradu. Tak nech sa páči. Ideme na vínko. Vy slavnostne prejdite sezónu. Áno. Počkaj, nie,